Aj v roku 2022 Krajská galéria v Prešove pokračuje v divácky úspešnom cykle prezentácie výtvarnej tvorby jednotlivých osobností slovenskej umeleckej scény, ktorých profesionálny život a tvorivý potenciál je spojený s východoslovenským regiónom. 23. júna k ním pribudol akademický sochár Imrich Svitana, ktorého všestranná umelecká tvorba bola prešovskej verejnosti doposiaľ predstavená len sporadicky. Sám si zaspomínal na prvú svoju monumentálnu výstavu. Zaujímavé je to, že prvú monumentálku som robil práve tu v Prešove. To je zaujímavé, ale to už bolo pred 50 rokmi. Takže je to už hodne dávno. A preto som rád, že som dostal tú možnosť vystavať tu práve v Prešove, pretože pre mňa bol Prešov opravdu takým odrazovým mostíkom do tvorby profesionálneho výtvarníka. Autorskou výstavou Krajská galéria v Prešove návštevníkom komplexnejšie predstavuje Svitanu ako sochára, medailéra a šperkára kolekciou diel zo súkromného majetku autora a zbierkových fondov galérií nášho regiónu. Je to v podstate opravdu, dá sa povedať, tu ľudia uvidia moju tvorbu vlastne od školských rokov, hej? Pretože hneď pri vstupe, to je zaujímavé, čo zase, to je taká história určitá, že ako sokar som kreslil kreslené vtipy. Hej? A to hneď je v tej prvej časti, ale to je práve z rokov 69-70. To je strašne dávno. A to bolo tým, že ja som v Prahe bol rok naviac, nemal som žiadny príjem, tak som, to je zaujímavé, že človek vyšmyka zo seba všetko. Ja som začal naraz kresliť vtipy, že budem ich vlastne odovzdávať do tých, čo boli vtedy tie časopisy, čo bol vtedy, v Čechách bol Dikobraz, na Slovensku bol Rohač, a ja som bol v Čechách, čiže do Dikobrazu. My sme napríklad mali na škole špeciálny ateliér, kde boli väčšinou títo, to boli grafici v podstate, ale oni kreslili vtipy, hej, ako veľmi známi to boli. A mňa to tak napadlo, ja som sa chcel s tým živiť, ja by som mal nejaký príjem, ale nakoniec z toho nič nezostalo. Nikdy som žiadny vtip nikde nepublikoval. A práve tieto vtipy, čo sú tu, to mi zostali od týchto rokov. Imrich Svitana netají svoj vzťah k spevu, čím sa inšpiroval aj pri určitej časti svojej tvorby. Na tejto výstave mám, toto je veľký spevák, potom mám protesong. To zase zaujímavé, také, to boli také obdobie protesong. Tam je taká figura, kde on má vlastne hlave, na hlave má vykričník. Tak to je vlastne, to, treba sa trošku do toho tak zahlbiť. A tu je tak, ako keby bol zviazaný, že ako on protestuje, že no jak bolo v tých časoch, to nebola taká bežná muzika, pro tie songy. S tým sa proti niečomu protestovalo. Hej. Tam aj vtipy mám také. Tam sú dva vtipy tiež také, že to ma tak napadlo. Operná spievačka spieva a tam čo je šepkáka, tam šepkár je vtáčik. On je ťahá vysoké tóny. Na druhom zase spieva, kde má v ústach vtáka. Hej. No, ako vtáč, čo spieva. Že on to spieva. No, to sú také, že to človeka tak napadne rôznych polohách. Takto, aj pri kresbe a potom aj do plastickej podoby. Prierez tvorby Imricha Svitanu pod názvom Hodiny, dni, mesiace, roky si môžete pozrieť v Krajskej galérii v Prešove do 23. októbra 2022.